Všeobecné odporúčanie je upínať obrobky do zveráka tak, aby presahovali len o niekoľko centimetrov. Ak obrobok presahuje príliš, môže to viesť k vibráciám, ktoré v najhoršom prípade môžu poškodiť nástroj. Ale vo všeobecnosti vedú k horším výsledkom práce a skrátenej životnosti. Tu vykonáme 10 rezov v 16 mm konštrukčnej oceli správne upnuté. Posledné rezy ukážeme v časovom skrate. Pre lepšiu porovnateľnosť použijeme nový rozbrusovací kotúč. Teraz upneme obrobok do zveráka s dvojnásobným presahom. Pri prvom reze a v spomalenom zábere vidíme, ako veľmi vibruje obrobok, čo výrazne sťažuje rozbrusovací kotúč pri pohybe cez oceľ. Aj pri ďalších rezoch vibruje obrobok. To nie len, že bráni plynulému rezu, ale aj znižuje životnosť rozbrusovacieho kotúča. Okrem toho sú vibrácie veľmi nepríjemné pri rezaní. Na konci má prvý rozbrusovací kotúč priemer 118,6 mm a rozbrusovací kotúč, ktorým sme opracovali nesprávne upnutý obrobok, má priemer len 107,8 mm. Prvý rozbrusovací kotúč stratil pri teste len necelých 10% svojho objemu. Zatiaľ čo nesprávne upnutý obrobok stratil viac ako 25% svojho objemu. Ďakujem za lajkovanie a zdieľanie. Predplaťte si náš kanál, aby ste nezmeškali ďalšie videá.